Irenka a Sofia. Teraz som u vás v byte, ktorý nie je úplne najväčší. A preto potrebujeme nové bývanie, v každom prípade, pretože toto už nám je maličké. Domček teda hľadáme... V okolí Prievidze, určite v nejakej obci okolo Prievidze. Tých 5 árov, 4-5. Domček nový alebo nie? Radšej by som bola, keby bol domček novší, aby sme prišli a bývali. A na záver už len cena. Do tých 200 tisíc, keby sme sa zmestili. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.